Ahoj, vítam ťa pri ďalšom príbehu zo sérii škandinávskych legend. Dnes sa pozrieme na Jotun, obry, ktorí boli pred Bohom. Toto nie je klasická príšera, ale sila prírody. Jotun sú obry, niektorí z ľadu, iní z ohňa, ale všetci boli súčasťou sveta ešte predtým, než vznikol náš svet. Bohovia z Asgardu s nimi bojovali. Niektorí boli múdri, niektorí šialení, ale boli pradávni. Z mŕtvoly jedného z nich, Ymra, podľa mýtu vznikol celý svet. Zem z jeho mäsa, hory z kosti, rieky z krvi. A keď príde koniec sveta, Ragnarok, Jotunovia sa vrátia. Vraj budú bojovať s bohmi a mnohí z nich padnú. Slnko bude pohltené, svet zničený a znovu zrodený. Takže keď si myslíš, že príroda zúri, možno to len Jotun kráča lesom. Ešte predtým, než sa zrodili ľudia, ešte predtým, než bohovia zasadli do svojich sídiel v Asgarde, bol tu ľad a oheň a z tých protikladov povstali oni. Jotnar. Dnes vám rozpoviem príbeh o jednom z nich. Nie o obrovi, ale o vedomí staršom než čas. Miesto deja, norská planina, Dovrefiel v hmle medzi dvoma svetmi. Postava Hrimir, Jotun, ľadu. V hlbinách pod horou, kam slnko nikdy nevkročilo, sa prebúdzal Hrimnir, posledný syn Hrimfaxe, mrazivého koňa noci. Jeho telo bolo z čírého ľadu, ale v jeho očiach sa myhotali spomienky na dobu, keď zem ešte len dýchala paru a krvou vesmíru bol oheň Muspelhému. Bol to Jotun, no netúžil po boji, túžil po odpovedi. Prečo sa svet mení, prečo ľudia zabúdajú? A tak v deň, keď mráz zalial údolia a rieky, stúhli bez vetra. Hrimnir vystúpil zo skaly. Jeho krok lámal zem. Jeho dých písal runy do vzduchu a jeho prítomnosť sa niesla ako ozvena minulosti, ktorú si už nik nepamätal. Našiel osadu, malú, ospalú, na konci lesa. Ľudia ho uvideli, neutekali, len klačali. Deti plakali bez slz a starec, posledný, čo poznal staré piesne, zašepkal Jotun, tieň sveta pred nami. Jotun so základným prvkom škandinávskej mytológie nie sú len obry, predstavujú sily chaosu, prírody, divokosti, ale aj múdrosti, ktorú bohovia často potrebovali a báli sa jej. Ich domov je Jotunerim, krajina na hranici sveta, odkiaľ pochádzajú aj niektoré božské rody. Áno, aj Odinova matka bola Jotunka. Loki, najkomplexnejšia bytosť v severskom panteóne, je taktiež Jotun. Jotnar nie sú nevyhnutne zlí, často sa objavujú ako protivníci, ale sú zároveň nevyhnutní pre rovnováhu. Ich existencia pripomína, že svet nemôže stáť len na poriadku. Potrebuje aj chaos, tak ako ľad potrebuje oheň, aby sa veci pohli. Keď Hrimnir prehovoril, jeho hlas znel ako pád ľadovca. Nepýtal sa, len oznámil, že prichádza posledná zima. Fimbulvert. Dlhá a bez milosti, ale neprišiel hroziť. Prišiel varovať, lebo keď staré sily odchádzajú, nezostáva prázdno. Prichádza niečo horšie, zabúdanie. Na druhý deň zmizol. Zostala po ňom len rýha v zemi a runa vyritá do kameňa, ktorá sa nikdy neroztopila. Minast. Spomeň si. Jotnar sú viac než legendy. Sú archetypmi. Zrkadlami pripomínajú nám, že každá civilizácia žije na pleciach síl, ktoré nechápe. A že kým si ich pamätáme, svet ešte drží rovnováhu. Ďakujem ti za vypočutie dnešného dielu. Už nás čaká iba jedna posledná legenda, ktorá je však podľa mňa tá najzaujímavejšia a niektorí s ňou podľa mňa máte aj svoju skúsenosť, ale netreba sa ponáhľať, netreba zabúdať a ja vám teda ešte pripomeniem, že najväčšie príbehy sa rodia práve vtedy, keď sa nikto nepozerá.